Príjemné dobré ráno prajem všetkým. Ďakujem veľmi pekne pánovi prorektorovi za uvedenie celej tejto akcie. Som aj ja veľmi, veľmi rád, že môžem tu byť s vami v tejto historickej budove Univerzity Komenského. Možno, čo by som ešte troška doplnil pána prorektora, je to, že ak sa rozhodnete pre túto univerzitu, sem budete chodiť celkom pravidelne, či už na začiatku štúdia, v rámci imatrikulácie, alebo potom dúfam, že väčšina z vás štúdium aj dokončí a tu si preberete počas veľmi, veľmi krásnej a dojemnej slávnosti aj váš diplom nakoniec. Moje meno je Ivan Varga, som z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského tu v Bratislave, lebo Univerzita Komenského má dve lekárske fakulty. Jedna je v Martine a po mne pôjde kolega docent Šimera, ktorý vám povie niečo, ako to možno vyzerá v Martine. A môj odbor je histológia, embryológia, je učím najmä prvákov, druhákov, takže ak sa rozhodnete pre štúdium všeobecného alebo zubného lekárstva, stretneme sa hneď na začiatku štúdia. A aspoň niekoľko ilustračných obrázkov by som vám ukázal. Takto nejako budova vyzerá jedna z budov lekárskej fakulty. Som to fotil už počas nespomínanej pandémie. Bežne tam strašne veľa študentov, strašne veľa pedagógov, ale takto smutne to vyzeralo pred 3 rokmi. A čo sa týka výučby na lekárskej fakulte, tak samozrejme máme teoretické prednášky, ako teraz budete dnes počuť, či tiež máme veľké posluchárne, kde si vypočujete prednášky, ale zároveň máme aj veľmi veľa praktických cvičení, lebo budúci lekári, aj či už všeobecní lekári alebo zubári, potrebujú byť aj zruční, potrebujú mať hlavne veľmi veľa praxe. Čiže stretávame sa v nižších ročníkoch so študentami najmä v laboratóriách, toto je konkrétne naše laboratórium histológie, kde vidíte, že každý jeden študent má mikroskop, pomocou toho opisujeme preparáty, snažíme sa určiť, ktorý preparát to je aj pod mikroskopom, čo je základom neskôr patológie a samozrejme vo vyšších ročníkoch prevažnú časť vášho štúdia budete tráviť vo výučbových nemocniciach, ktoré sú rovnomerne rozmiestnené v Bratislave, ale ako už COVID priniesol, snažíme sa aj my sa dostáva študentov čo najbližšie aj cez sociálne siete, aj cez rôzne interaktívne aplikácie, čiže aj v rámci napríklad výučbu histológie už využívame napríklad aj platformu Instagram, kde si môžete s nami spoločne študovať preparáty. Aby som sa dostal teda k dnešnej téme, tak ja vám poviem veľmi, veľmi krátku časť jedného krásneho príbehu. Je to príbeh, ktorý sme si všetci prešli, len myslím si, nikto z nás si nepamätá. Je to príbeh, ktorý začína oplodnením a končí priemerne po 266 dňoch pôrodom. Čiže toto obdobie sa nazýva ako vnútromaternicový vývin alebo prenatálne obdobie. A určite, aj keď teda nebudete chcieť študovať biológiu alebo medicínu, toto obdobie vás určite bude zaujímať už len vtedy, keď budete plánovať rodinu, už či už ako rodičia alebo starí rodičia vás to bude zaujímať, že ako sa vyvíja to budúce bábätko v maternici. Čiže myslím si, že je to oblasť, ktorá zaujíma väčšinu ľudí. A z tohto krásneho dlhého príbehu by som vám porozprával len niečo z úplného začiatku, keďže máme obmedzený čas a spomínal by som niečo o oplodnení. Väčšinou aj keď študentom začínam prednášať embryológiu, tak každý si myslí, že to oplodnenie je to najjednoduchšie, čo môže byť, lebo veď aký problém môže vzniknúť, všetci už viete, hádam, od základnej školy, že máme spermie, máme vajíčko, čo odborne nazývame ako oocyt a tieto bum splynú a zrazu začne nový jedinec. Žiaľ, ale nie je to až také jednoduché, nie je to vôbec takto samozrejme. Aby som zobral štatistiky, tak v podstate každých 6, dokonca už každý 5. pár aj na Slovensku má problémy s počatím. Práve preto vznikol v súčasnosti už samostatný odbor, ktorý sa nazýva reprodukčná medicína a súčasťou je aj práve embryológia ako laboratórna disciplína. Ja sám som niekoľko rokov robil v univerzitnej nemocnici ako klinický embryológ, čiže veľa obrázkov, ktoré vám ukážem, sú aj z mojej teda praxe, ktorú som vykonával. A chcel by som vám najprv povedať, ako by to normálne malo prebiehať a potom prečo už len ten začiatok života, prečo nie je taký jednoduchý a hlavne kde všade môže vzniknúť problém a hlavne ako by ste to možno v budúcnosti ako budúci lekári v rôznych odboroch liečili. Takže by som začal asi tým, ako vyzerajú pohlavné bunky.
Neviem, nakoľko je dobre vidieť, ale túto obrovskú bunku asi vidíte všetci. Je to ženské vajíčko, je to vôbec v podstate najväčšia bunka ľudského tela, ktorá má veľkosť do 200 mikrometrov, ak to prepočítame na inú mieru, je to 0,2 mm, a to je práve rozmer, ktorý je na hranici rozlišovacej schopnosti nášho oka. To znamená, že ak si predstavíte takú najmenšiu prachovú čiastočku, ktorú možno ešte dokážete zdravým okom sledovať, tak ešte asi tak veľký je ľudský oocit, asi tak veľké ľudské vajíčko. Oproti tomu spermia je tu z vášho pohľadu na pravej strane, vidíte, že patrí to práve naopak medzi najmenšie bunky ľudského tela. Má hlavičku, ktorá má veľkosť len 5 mikrometrov. Som spomínal, že priemer vajíčka je až skoro 200 mikrometrov aj s obalmi okolo, ale na strane druhej spermie má veľmi, veľmi dlhý bičík, ktorý je aj pohyblivý a vďaka tomu sa vie pohybovať smerom ku vajíčku. Na tomto obrázku som sa snažil zachytiť všetky deje, ktoré musia predchádzať tomu tej udalosti, čo sa nazýva oplodnenie. A v každom prípade to oplodnenie je v podstate začiatok nového života. Nie je isté, že sa to dokončí ten vývin, lebo zase len štatisticky 50-60% počatých vajíčok nikdy nedokončí svoj vývin, čiže z rôznych príčin zaniknú alebo nezahniezdí sa to rané embryo, ale to je už teda na ďalšie prednášky. Ale teda kde všade, alebo aké problémy môžu vzniknúť pri oplodnení, alebo čo musí predchádzať oplodneniu? V prvom rade sa musí uvoľniť vajíčko do ženského pohlavného orgánu ženskej pohľadnej žľazy, čo sa nazýva vaječník. A toto vajíčko sa uvoľňuje priemerne raz za 28 dní, teda jednoducho povedané raz do mesiaca, v procese, ktorý nazývame ako ovulácia alebo uvoľnenie vajíčka. Čo je zaujímavé, že toto uvoľnené vajíčko, tu je nakreslené ako praská, takéto vajíčkonosné teliesko, odborne folikul, teda to vajíčko, keď sa uvoľní, tak je schopné oplodnenia. V minulosti sa hovorilo až jeden deň, v dnešnej dobe vieme, že je to menej ako 12 hodín. Čiže zoberte, že tá žena v podstate z celého mesiaca má na to niekoľko hodín, aby mohlo dojsť vôbec oplodneniu. Muži sú na tom o niečo lepšie, ak to tak zoberieme, lebo spermie vznikajú každý jeden deň od puberty až do smrti, denne dokonca vzniká údajne niekoľko stoviek miliónov nových spermí, čiže čisto hypoteticky v podstate muž by mohol byť otcom aj každý jeden deň, áno, od puberty až do dospelosti, teda mohol by mať hocikoľko detí, ale u žien je to obmedzené raz na 28 dní. Aby to príroda nejako vyvážila tú veľmi krátku životnosť vajíčka, zase spermie sú oveľa viacej životaschopné, oni dokážu prežiť napríklad vo vajíčkovode aj 3 až 4 dní. Ale prvý problém môže byť teda, že to vajíčko tam nie je. Nedojde teda k procesu vypudenia vajíčka, nedojde k tej ovulácii a to je veľmi často spôsobené napríklad hormonálnymi problémami u ženy, čím sa zaoberá gynekológia alebo endokrinológia. Čo sa týka z pohľadu spermií, tie spermie sa musia dostať po súloži do oblasti, ktorá sa nazýva ako klenba, pošvy a odtiaľ to musia vycestovať, keď je skrčok maternice. Tak čo musia byť tie spermie? V prvom rade musia byť pohyblivé a podľa rôznych teda zdrojov literatúry, aby tie spermie nakoniec dosiahli svoje miesto, lebo na začiatku je ich niekoľko, dokonca stoviek miliónov, tak minimálne 40% z nich by malo byť pohyblivých, aby dokázali prekonať tento krčok maternice, kde sa nachádza hlien. Ten hlien je relatívne vodnatý, čiže naozaj tým pohybom bičíkov dokážu preplávať cez tento hlien v oblasti krčku maternice. Následne musia prejsť cez dutinu maternice a vajíčkovod, čo v podstate nám sa zdá, že nie je to veľká vzdialenosť, lebo anatomicky, ak zoberieme, celá maternica má približne takých 8 cm. Vajíčkovod má približne 12 cm, čiže poviete si, čo je to 20 cm. Ale keď to zoberieme na veľkosť spermie, tak je to asi niečo také, ako keby vy ste preplávali 6 km vo vode, čo myslíte, že je celkom slušný výkon. Práve preto
aj v podstate ženské pohlavné orgány pomáhajú pohybu spermií a tým, že jednak tu dochádza k sťahovaniu hladkej svaloviny v maternici a hlavne, ak sa pozriete na tento obrázok vľavo hore, tak ten vajíčko vod, teda táto trubica, je vyslaná takou výstielkou, ktorá má riasinky. A tieto riasinky sa pohybujú a tieto riasinky dokonca poháňajú tie spermie. Teda ešte ženský pohlavný systém pomáha pohybu tým spermiam, aby sa neunavili, ale práve naopak, aby získali oplodňovaciu schopnosť, aby sa aktivovali tie spermie a v ideálnych podmienkach niekde v tomto mieste, čo je taká najrozšírenejšia časť vajíčkovodu, nazýva sa banka vajíčkovodu, vlastne ampula tube uterine, čiže v tom mieste dochádza k oplodneniu a následne 3-4 dní to embryo hrané putuje do dutiny maternice, až kým sa zahniezdi približne 6. deň po oplodnení. Ak by som išiel úplne do detailov, ako prebieha prirodzené oplodnenie, tak tu si môžeme všimnúť, že ako tá spermia prichádza k vajíčku, okolo sú aj ďalšie obaly vajíčka, ona musí zo seba vypustiť enzymy, doslova jednoducho povedané, ona natrávi, rozožerie povrch vajíčka. Tých spermií je niekoľko stoviek, čiže z tých pôvodne 200-300 miliónov, niekoľko stoviek dojde až v blízkosti vajíčka. Každá z nich vypustí tieto svoje enzymy, každá sa snaží natráviť povrch vajíčka, len jednej jedinej sa to podarí. A ako náhle jedna jediná spermia vnikne dovnútra, to vajíčko zo seba aktívne vylúči také špeciálne zrniečka, ktoré zmenia v podstate konfigurácia obalov. Ten obal sa nazýva zóna pelucida, čiže zablokuje to vajíčko svoj obal zóna pelucida, degradujú sa tam povrchové receptory a ďalšie spermie už nebudú schopné preniknúť. Čiže za ideálnych podmienok samozrejme dojde k oplodneniu jedného vajíčka len jednou spermiou. Čiže takto by to malo prebiehať normálne. Ale už som spomínal, že žiaľ každý šiesty, dokonca každý piatý pár na Slovensku má problémy s počatím. Tie problémy sa podľa definície určujú tak, že ten pár ani po roku pravidelného a nechráneného pohlavného styku nevie prirodzenou cestou splodiť potomka. Tých príčin je veľmi veľa. Sú tam ženské faktory, ktoré skúma gynekológia, sú tam mužské faktory, ktoré skúma urológia, môžu tam byť kombinované faktory, prípadne žiaľ dodnes sú aj také stavy, ktoré nedokážeme vysvetliť, to sa nazýva ako idiopatická neplodnosť. Veľmi pravdepodobne je tam aj úloha imunitného systému človeka, kvôli ktorému sa možno nedarí otehotnieť. Ja som sa snažil vypísať aspoň niekoľko bodov, kde všade môže vzniknúť problém a potom vám ukážem, ako ho dokážeme my, laboratórni pracovníci, riešiť. Tak samozrejme, ak už je problém pri pohlavnom styku, napríklad ten muž trpí impotenciou, viete si predstaviť, že nemôžu tie spermie sa dostať až do klenby pošvy a samozrejme nemôžu pokračovať v ceste. Je tu bod, ktorý možno zatiaľ sa vám zdá veľmi, veľmi smiešný, že je to nedostatok času na svojho partnera, na svoju partnerku, ale sami zistíte, ak skončíte vysokú školu, začnete pracovať, ak teda možno nemáte také nejaké zázemie, tak budete si musieť nájsť ešte nejakú druhú robotu, možno tretiu robotu, začnete slúžiť nočné služby, víkendové služby. Tam mi zistíte, že toho času je veľmi, veľmi málo na spoločný život a naozaj mne sa to tiež stalo teda v rámci mojej praxe, keď teda gynekolog sa snažil poučiť pacientov, že ako prebieha tá ovulácia, že vtedy je najväčšia šanca na otehotnenie, tak povedal, že vtedy v ten deň zistil, že teda sonograficky, že je možné, že by mohlo dojsť oplodneniu a ten muž povedal, že jej, zajtra ja nemôžem, ja mám nočnú službu, cestujem na služobnú cestu, možno ďalší mesiac, možno za dva mesiace a niekedy sa skutočne veľmi bojím, že ľudstvo vyhynie možno aj na prepracovanosť, lebo nemáme dostatok času jeden na druhého. Čo by som sa chcel možno najviac venovať teraz, to je zníženie počtu spermií u mužov, lebo nie len na ženskej strane môže byť problém s plodnosťou, ale aj na mužskej strane, čo môže byť dané geneticky, môže byť to dané nejakou liečbou, napríklad onkologické ochorenia, ale veľmi zaujímavá je súvislosť životného štýlu. Ja som nedávno čítal jednu štúdiu zo severských krajín, či to bolo
Dánsko alebo Švédsko, ale mladí muži, ktorí boli inak zdraví, tak vyplňovali dotazník, aký majú teda, ako sa pociťujú, že nakoľko žijú v strese, nakoľko majú náročný život, náročnú prácu. A teda títo vedci zistili, že muži, ktorí hovorili o sebe, že žijú viac stresujúcim životom, mali dokonca 34% menej spermií. Čiže všetko to, čo žijeme, samozrejme, títo muži, ktorí žili v strese, dokonca potvrdili, že áno, aj sa menej pohybujú, aj viacej možno konzumujú alkoholické nápoje, viacej fajčia, dlhšie trávia teda v robote, majú sedavý spôsob života. Čiže toto všetko spoločne sa podieľa na tom, že aj tieto stres a vonkajšie faktory výrazne ovplyvňujú samotnú spermiogenézu. Takže ak takýto pár dojde do centra asistovanej reprodukcie, klinický embryológ zoberie vzorku z ejakulátu tohto muža a pozrie sa do mikroskopu, preto sa vy budete učiť, ktorí prídete na medicínu, aj mikroskopovať, lebo svetelné mikroskopy sú bežne teda súčasťou mnohých vyšetrení. Čiže my nakvapkáme kvapku z ejakulátu do takej špeciálnej počítacej komórky a veľmi rýchlo vieme odhadnúť, aký je počet tých spermií a aká je pohyblivosť spermií a aký je ich tvar. A povedzme, keď je tých spermií menej, alebo je problém v oblasti krčku maternice, že nedokážu tie spermie prejsť, tak my tie spermie vieme očistiť, zbavíme ich, neviem, od bielých krviniek a ďalších buniek, ktoré sú tam. A gynekológ ich zavedie cez takýto inseminačný katéter až do dutiny maternice, či ak sa pozriete, tým spermiám sa ako keby uľahčí prekonanie týchto prvých 8 cm a potom je to na nich, aby už teda došli až do vajíčkovodu, aby si tam našli to svoje vajíčko. Sú aj ďalšie problémy samozrejme s oplodnením a to môže byť, som spomínal, poruchy ovulácie, ale môže byť aj porucha preniknutie spermie cez obaly vajíčka, podobne ako môžu byť poškodené aj vajíčkovody. A to je len ukážka, ako vyzerá povrch vajíčkovodu z tzv. Rastrovacieho elektrónového mikroskopu. Už som spomínal, že ak je ten vajíčkovod zdravý, teda fyziologický, normálny, tak tie bunky majú početné riasinky, ktorými na jednej strane tlačia vajíčko, opačným smerom tlačia spermie a takto im pomáhajú, aby následne spoločne splynuli. Ale existujú početné infekcie, ktoré práve poškodzujú tieto vajíčkovody a žiaľ Bohu, tieto infekcie sú často tzv. Tiché infekcie. To znamená, že tá žena vôbec nemusí vedieť, že má takúto infekciu, napríklad chlamídiové infekcie, alebo aj pôvodca kvapavky a vôbec nemusíte byť odborníci na histológiu. Ak si pozriete tieto obrázky, zistíte, že tu vôbec, ale vôbec nie sú žiadne riasinky. To znamená, že takto zápalom poškodený vajíčkovod žiaľ nie je schopný pomôcť tomu, aby došlo k spojeniu spermie s vajíčkom. Čiže ako možno obísť aj takýto problém, keď je problém v oblasti vajíčkovodu? Dá sa to obísť pomocou metód umelého oplodnenia, ako bežne sa to nazýva oplodnenie v skúmavke alebo in vitro fertilizácia, čiže oplodnenie v umelých podmienkach. Gynekológ zoberie z vaječníka vajíčka, odovzdá ich embryológovi. V rámci teda, nie je to doslova v skúmavke, je to skôr v takých špeciálnych miskách, teda dojde k tomu, že k tým vajíčkam prikvapkáme očistené spermie, počkáme, nech prirodzene tie spermie oplodnia vajíčka a po 3, 4, 5 dňoch gynekológ späť zavedie to embryo do dutiny maternice. Čiže ak sa pozriete na tento proces, my sme práve obišli ten možný poškodený vajíčkovod, čiže dokáže laboratórna medicína aj v tomto pomôcť. Sú však situácie, keď tie spermie sú naozaj tak málo pohyblivé, že nedokážu prejsť cez obaly vajíčka a v takomto prípade opäť pomôže prístroj, ktorý je založený na princípe svetelného mikroskopu, čiže zase sa dostávame k tomu mikroskopu zo začiatku. Volá sa ten prístroj ako mikromanipulátor, čiže tu je v podstate klasický mikroskop, len taký obrátený. Položíte sem miske
spermie vajíčko, máte tu ako keby také dva joysticky, ktoré regulujú také dva páky, tam sú pipety, čiže hráte sa s tým temer ako počítačová hra. A čo vidíte v tom mikroskope? Viete si do jednej pipety zachytiť vajíčko, ak tá spermie je naozaj veľmi málo pohyblivá, dokážete vy takouto injektorovou pipetou na strane druhej zachytiť tú spermiu, tu vidíte hlavičku a bičík a dokážete prepichnúť obaly vajíčka a priamo vniesť tú spermiu do cytoplazmy vajíčka a takýmto spôsobom pomôcť procesu oplodnenia. Samozrejme, môžete mať rôzne názory na tieto umelé oplodnenia, nechcem toto propagovať, je veľmi, veľmi iných spôsobov, teda ako sa dá pomôcť párom, vždy to závisí od toho, teda aká je diagnóza, aký je názor, či vôbec chcú pristúpiť alebo nechcú pristúpiť takýmto metódam, ale je to jedna možnosť, ktorú učíme aj našich študentov. A posledným obrázkom je potom ukážka, ako dokážeme sledovať to embryo počas vývinu v embryologickom laboratóriu. A ten tretí, štvrtý, najneskôr piatý deň sa to embryo za pomoci gynekológa preniesie do dutiny maternice a všetci budeme dúfať, že to embryo sa dokáže zahniezdiť. Takže toľko ukážka z môjho odboru, teda z histológie, embryológie a všetkých vás pozývam. Ak teda máte záujem si pozrieť aj nejaké reklamné materiály z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, by ste navštívili náš stánok, sú tam naši študenti z rôznych ročníkov štúdia, veľmi radi vám porozprávajú, aké sú podmienky prijatia, aké sú možnosti štúdia a dúfam, že s mnohými z vás sa stretneme či už na prijímacích pohovoroch, alebo potom v septembri už pri zápise. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.